No a teraz ďalšia vec bude, čo ideme urobiť, je samotné produkty. Hej, to budú vlastne dve veci, čo budú sa treba urobiť. Hej. Slider máme vytvorený a ideme na tie produkty. Dobre, ja teraz to video stopnem a na čo budem stopovať? Teraz musíme vytvoriť CPT, no, Custom Post Type. Hej. Custom Post Type je to, kde, len preto to vytváram, aby som mohol robiť šablónu samotnému produktu. Ja tam nebudem ani názvať produkty, to tie pôjdu do externej tabulky databáze. Ide o to, že keď chcem robiť šablónu, tak ja si normálne potom v Elementore vytvorím nejaký single post, čo sa bude volať produkt, a tam si budem dizajnovať, jak má ten samotný produkt vyzerať. Čiže keď má 30 produktov, on bude furt rovnaká šablóna a bude vždy ale informácie tie iné, z toho produktu, ktorého práve pozerá človek. Čiže ja idem do Custom Post Type, a teraz vytvorím si nový post type, ktorý sa bude volať Smart Shop. Bude sa volať Smart Shop, a ja by som ho pomenoval takto, že dám to, že obchod. Alebo produkty. Toto je dosť také, aby sa to bolo, ja by som dal obchod dáme, presne tak. Tak som to už aj mal. Dáme obchod a teraz, tuto je trošku ináč, ono je rovnako, len tu si nejaký nastaveniach zmeníme. Ja nechcem, aby to malo archív určite, to vychybované a vyhodím a chcem, aby mal len tieto dve veci, Zmením si ikonku nejaký shop, store, dobre, je tam taká. A to je celé, Nič viac nevytváram tam, Ako môžem si to potom ako zmeniť ešte v labeloch, že dáme tam, že produkt, A tu je add menu, čiže pridať produkt, Ale toto tu nebudeme editovať vôbec, lebo to bude úplne ináč. Ale treba to mať, aby len kvôli čisto šablónám na dizajn, To je editovať produkt, a ešte tam, že zobraziť produkt. Zobraziť produkt a posledné bude všetky produkty, Všetky produkty a ešte tam je jeden, že hľadať produkty, To stačí, dám nový post type a teraz sa vytvorí nový post type, Tento post type už by tu nabehol, je to Smart Shop, Tam nič nebude mať, je to v podstate štandardné postiek články, ale tam nebudem pridávať, ja toto vlastne pre klienta vypnem, On tam síce uvidí všetky, ale nebude môcť pridať produkt, Ja to hlavné, čo teraz idem spraviť, je urobiť tú časť toho shopu a je o tom, že ja to spravím cez Custom Content Type. Ale Custom Content Type nemá samotný, že na ňo klikneš a bude nový ako nejaký produkt. To musím využiť ten post type na to. Čiže ja vytvorím nový, bude sa volať, že produkty, produkty, tabulka sa bude volať produkt, a tam je jedna vec, ešte dám tam to bude nejaký kart, a dám tam toto, has single page, čiže má tento custom content type, bude mať single page, alebo single post, to bude vlastne, lebo nebude hierarchii, dá som si ako posty. A jediné, čo musím urobiť, je spojiť to, čiže ja vyberiem teraz Smart Shop, a spojím to, tieto dve veci, s názvom, čiže, ktoré ešte nemám vytvorené, Čiže ja toto síce vytvorím, dobre, úplne to máme, čiže produkty máme vytvorené a ja teraz musím urobiť dve veci. Prvú vec. Spravím, že obrázok dám, čiže produkt image, to bude média, a bude to cez idečko, lebo chcem, aby to bolo nahrané v obrázkoch. A vytvorím dve veci, čo bude nadpis, Nadpis bude vlastne do 60 znakov, čo je štandardný produkt title. Produkt title a bude do 60 znakov. Limitujem to na 60. A potom ešte spravím k tomu jednu vec, nejakú text areu, dám to novú, to je vlastne krátky popis, expert, tak to povie po anglicky. A je to dobré pre, samozrejme, SEO, čiže dáme tam text areu
a dáme tam, že product claim, áno. Lebo product description bude úplne čo iné, tu bude na veľa znakov, hej. Čiže dám tam product claim, hej, a dám myslím, že slogan, možno to byť pomenované krátky popis, ale zhrnutie, alebo to je jedno, ja tomu hovorím slogan, hej, alebo marketingový popis, také niečo. Ja by som mal nemať dlhé, tak dáme slogan a dám to, aby to bolo do 160 znakov, ak to vyžaduje Google, lebo Google je šéf, a dáme tam 160 znakov, hej. Dobre. A teraz mám urobený tieto dve základné veci, i keď on tento claim bude dávať doma, to nevadí. Updateme to. A teraz, keď to spravím, tak ja hore, na to refreshnem si samozrejme, môžem vyberať. Tak vyberiem nadpis a vyberiem slogan. To sú dve veci, ktoré ma spájajú s tým postom vlastne. Hej. Ostatné veci nebudem potrebovať, všetko mi bude ťahať z custom content type oných fieldov, len tieto veci mi budú ťahať to, že môžem vytvoriť si pre každý produkt podstránku vlastne. Hej. Keď je treba, no ale ja chcem, aby bola, takže je treba. Hej. Updateme to a je to spojené. Tým pádom vieme, hneď sa nám zistíme, že zobrazovať sa mi bude obrázok, zobrazovať sa nadpis, sa mi bude slogan netreba. A vidíte, že single post ID, hej? Je to, neviem, ja to nepotrebujem, aby sa to zobrazovalo. Status je, či bude live, alebo nebude live, publikovaný, alebo draft, hej? A teraz, keď sa pozrieme do tých produkty, tak ja, keď chcem pridať nový produkt, hej, tak nemám to tam, no. Ale keď ho pridám, mi sa to automaticky zobrazí, že vytvoril som nový post type. Čiže keď ja dám produkt, že Smart Shop, hej, a slogan bude niečo na štýl, však to môžem zobrať z mojej stránky, nová, nemáme save forget, tu máme, tak Smart Shop je čo toto, tak dám tam nejaký popis, hej, čiže do tých 160 znakov, a popíšem to, hej, Smart Shop, blablabla, ako obrázok potom si tam dáme a dám add nový, teraz som pridal nový produkt, automaticky mi spravilo single post, hej. Čiže ten single post je to, že on ho síce spravil, môže sa na neho pozrieť, čo nie je problém, je tu Smart Shop pridaný, vidíte Smart Shop, teda potom dávať bacha na slagy, keď sa menia, tak keď niekto zmení si názov Smart Shopu na niečo iné, treba si to prepísať tuto, hej, čiže keď ja dám upraviť toto, tak ja to môžem upravať v pohode, hej, samozrejme, hej. Som rád upravený, neviem, prečo som klasický editor, neviem prečo, začíname s WordPressom, super. A vidíte, čo sa mi spravilo. Toto a toto, čiže ja to tu mám v podstate urobené, tam treba si veľa nastaviť, v klasickom editore tam je vidno, samozrejme, že je Slack, to sa dá nastaviť proste. Čiže ide o to, že takto mi bude zobrazovať produkty, ale nie, tie produkty, čo budú reálne sa riešiť, budú tuto, hej. Bude to custom content tam. Čiže ja tu mám Smart Shop a je to publikované, hej. Samozrejme, ďalšie fieldy si tomu vytvorím, ako sú cena, slogan, nadpis, akcia, bla bla bla. A potom tým pádom sa mi stane to, že ja budem len tu nakladať veci a automaticky si môžem robiť šablóny vlastne, podšablóny vlastne tých produktov cez Elementor, hej. Bude mať samostatný článok alebo samostatný post vlastne, hej. Ďalšia vec ešte bude, jak sa bude používať taxonometria. No taxonometria bude úplne jednoduchá. Nebudeme riešiť to takým krkolomným spôsobom, ako to robí štandardná stará taxonometria. Napríklad, chcem urobiť takú vec, že ja som si to už nastavil, JD Engine si vytvorím v tom glosári, hej, ďalší, napríklad status produktu. Tam bude, že akcia, obľúbené výpredaj. Potom vytvoríme kategórie, teraz som ich urobil toľko, aby som tam mohol ešte si povytvárať ďalšie veci. Nebude ich nikdy viac, málo kedy sa mi stane, že je viac ako 10. Hej. A teraz hovoríme o jednoduchom shope teraz. Stále je cieľ jednoduchý shop. To znamená to, že ja keď pôjdem do tých custom typeov, ďalej ich ako nastavovať, tak dáme si produkty a ja chcem zobrať, mám tu už urobenú slogan, tak vytvorím novú kategóriu, hej. Tá nová kategória bude status projektu, hej, taxonomia, hej, čiže produkt status projektu, tak dáme ešte produkt status, hej. Hej, čiže produkt, product
status, hej. Taxonometry, dáme taxo. No. Stvrdíme už sme kým to. Takže stvrdím, že? Status taxonomie, hej. A dám takto produs, takto čo spravíme, takto to spravíme, takto to spravíme. Produkt taxonomii status, hej. A teraz ja, keď dám tam status, mne sa nepáči, keď to je také dlhé. A teraz ja spravím tú jednoduchú vec, ja dám selektor, hej. Dám tam glossary, hej, dám tam, že status produktu a dám tam, že vybrať, je to 3, 1, 2, 3, dobre. Dám vybrať, hej, a teraz to save, hej, update. No. Môžem si ten status tu aj zobraziť, samozrejme, čiže ja keď dám tu na status, tak bude status, hej, dám bude tu. Hej, a teraz keď idem do produktov, tak ja tu už mám aj status a mám to. Teraz keď idem editovať ten produkt, tak ja poviem, že chce, aký to je status, bude to akcia. Vybavené vec, savenem to a je to už vlastne v taxonomii v podstate akcia. A keď si pozriem, a teraz potom, keď budem robiť v druhom kole vyhľadávanie alebo takéto veci, tak ja cez Smart Filters využijem ten glossary a všetko, čo je akcia, zobrasím na akcii, čo je. Keď kliknem si na nejaký checkbox, že alebo selektor, že vy obľúbené, zobrazí sa mi len obľúbené. A takto pôjdeme aj kategórie, aj všetko. Najprv budeme kategórie obchodu, potom robíme kategórie produktov, čo sú ďalšie dve, čo potrebujem idečka. A v podstate viac menej už potom môže sa stať, že keby sme mali nejaké, ja neviem, veľkosť ešte, farbu, hej, napríklad, to sa dá, samozrejme, hej. Čiže, ale hovorím, teraz nenapodobňujem WooCommerce, ako aby sme teraz to potom, keď niekto chce takéto veci, nech sa spraviť WooCommerce a nech to ide pomaly. Ale ja hovorím o teraz veľmi jednoduchom shope, ktorý bude na mobilný, proste bude moderný, v podstate už nebude tá stará taxonomia, ktorá naháňa 10 ITček za sebou, hej, to vôbec ne. Čiže takto začíname robiť shop. Teraz ja sa zatiaľ omlčím a ja musím čo spraviť, aby sme robili ďalšie kolo. Ja to potom vysvetlím, ale v podstate v tomto momente, keď by som nahodil pár slajdrov, hej, a pár produktov, tak môžeme začať robiť už ten dizajn, ten frontend, aby ste videli, že jak to vyzerá a čo to robí. Hej. Čiže ja si zatiaľ nahodím pár vecí a urobím potom ďalšie video. Takže tak. Robím to video? Aha, robím.